Prepáč, plánoval som, že pogratulujem pani Sommerovej osobne, ale vidím, že covidové plány menia naše plány. Plánoval som pogratulovať pani Sommerovej, že je tam a dúfam, že bude ešte raz zvolená, že bude obhajovať záujmy tie, ktoré vlastne obhajuje, teda médií, pretože vlastne ten Feri, Dominik Feri napadol médiá. On dôveruje všetkým, on dôveruje polícii, on dôveruje súdom, on priateľom, všetkým, len tie médiá vadia. Takže ja si myslím, že pani Sommerová tam dokáže obhajiť naše záujmy mediálne, i keď pre mňa osobne na nej leží trošku ten tým. Ale to si z toho nič nerobte. Tak povedz ešte raz, že pani Sommerovi Olge gratulujem a dúfam, že tam bude hájiť záujmy médií, pretože útočia nám na médiá. Pán Kočner sa posťažoval na Slovensku, že neby New York Times, tak by nesedel. No, my veríme, my čo poznáme súdny systém, vieme, že by sa tak nestalo. Nás trošku len trápi o tom, že si tú message medzi sebou vysielali priamo na stranu a súd čušal. Hej, ale my vieme o tom, že neby New York Times, vďaka Bohu, na tlaku médií, takže by do dneska pobehoval veselo. Takže dúfam, že pán Sommerová bude bojovať za nás, za filmárov.